Zvládanie pravidiel civilnej ochrany, teoreticky i v praxi, poskytovanie prvej pomoci či orientácia v teréne. To všetko museli zvládnuť súťažné družstvá uchádzajúce sa o titul majstra Slovenskej republiky mladých záchranárov CO. O víťazstvo sa uchádzalo 14 družstiev z celého Slovenska. Víťazi krajských kôl mladých záchranárov súťaže civilnej ochrany sa prebojovali do celoslovenského finále, ktoré sa konalo v Lopušnej doline. Organizácia tohto podujatia spravidla každý rok pripadá inému kraju a tak sa podarilo dostať majstrovstva pod Tatry. Tak ako som úvode rozprával o tom, že je to nás veľkou cťou, že tie majstrovstvá Slovenska mladých záchranárov civilnej ochrany sa konajú u nás, tak je to do bodky pravidel, pretože bolo množstvo iných obvodov, množstvo iných priestorov, kde to mohlo byť, a nakoniec to bolo u nás v Lopušnej doline. Samotná súťaž prebieha formou postupových kôl a majstrovstvá Slovenska sú vyvrcholením celoročného úsilia žiakov základných škôl vo veku 12 až 14 rokov. Súťažilo sa v 6 disciplínach zameraných na pomoc sebe a ostatným. Cieľom tejto súťaže je pripraviť mladých ľudí a mládež, ktorá je perspektívna v oblasti sebaochrany a pripravovať ich na reakciu v prípade, že by došlo mimoriadne udalosti. Ťažiskovou bola disciplína civilnej ochrany, je praktická i vedomostná časť. Práve tu sa dalo získať maximum z celkového počtu 600 bodov. Aby poznali napríklad evakuačnú batožinu, čiže keď treba upustiť urýchlenie priestor, čo si so sebou zobrať, čo je podstatné preto, aby človek tých niekoľko hodín alebo niekoľko dní vydržal bez poskytovania pomoci iným. Súťažiaci majú 20 otázok, ktoré sú smerované väčšinou na civilnú ochranu. Potom sú tam prvky požiarnej ochrany, dopravná výchova a samozrejme aj zdravotná príprava. Tak dúfam, že budeme aspoň 5. najhoršie. Na krajskom sme mali celkom úspech v topografii a aj v hasení aj požiarov. V Lopušnej sa o titul majstrovstiev uchádzalo 14 družstiev a hostia z Maďarska. Prešovský kraj už niekoľko rokov úspešne reprezentuje družstvo základnej školy s materskou školou Dolný Smokovec. Tento rok síce čas nemali najlepší, ale stratili len 4 body. Dnešný výkon hodnotím celkom dobre, ako až na to, že sme netrafili na strelbe 2 terče. Ale tak to sa dalo a ináč sme šli bez chyby. 5-krát sme postúpili na majstrovstvá republiky, už máme na škole 2 bronzové medaily, tak dúfajme, že dneska už bude cennejšia. Rovnako všetkým držím si na prsty, ale tým našim určitým držím na nás, tak predpokladám, že by sme mohli doma vyhrať majstra Slovenska. Čo sa aj podarilo, tak sa môžeme tešiť z titulu. Škoda len, že majstrovstvami Slovenskej republiky všetko končí a víťazi už nemajú kam postúpiť. Čo sa možno zmení už budúci rok, plánuje sa totiž olympiáda členských štátov Európskej únie.